Poďme sa spoločne pozrieť, ako sa Irán bráni a zasahuje vojenské ciele. Takže nielenže Irán útočí na štáty, ktoré sa snažia deeskalovať celú situáciu, on ešte v týchto štátoch útočí na civilné ciele, letiská, obytné domy, a tak ďalej. A tipnite si, kto obhajuje Irán. No samozrejme Rusko, pretože robí to isté na Ukrajine. Tu krásne vidieť, ako vrana k vrane sadá.